Čau, dneska teda by to bylo z Varga, dneska si zahráme PCBs, no, Foodra v prostu vacinu. Dneska si vybereme zálohu 4-3-3. Dajú len to tých hráčov, kto to hrá, tak vie, kto to nehrá, tak nevie. Dneska bude ešte jedno videjko, dneska bude Final Fantasy Freddy's 4. Ak to chcete, tak dajte do komentáru vedieť, že to chcete proste. Keď nie, tak to natočím na budúce. Ale keď chcete vidieť, jak sa bojím, tak odporúčam, aby ste povedali, že áno. Bo fajná to Freddy s tomi odjak živo zlohra. Ja mám teda dobré karty, nepadajú v tej bránke. A obrany mám ten Van Dijk. Skúsime toto. No, oh yes. Robertson. A od CPčko by som potreboval vymeniť. Na 78 je ešte horšie. Ešte čo by sme tu také mohli dať? Nič. No, cajmko. To je v pohode. A ľudia, ak sa mi tako bude páčiť, tak dajte like, odber, koment. Chodte dať odber Tommy Mol 19, kámo. Najlepšie videa, 144 odberov. Nofer, Fabinho, Totti, Ronaldo, Messi, alebo Aubameyang, ale tam není Totti, ani Messi. Dáme tam toho Ronalda. 87, ľudia, to není nič moc. CDM-ko, to by dáme kam, no jedine sa, a dáme to aspoň na 90-ku. No, ale aha, Messi. 80 na 90, no ľudia, nejak to musíme zosynchronizovať, vole. Nejak to je prdeli. Toto zase nebude tento. Čo ja viem, kapi som tohto dal. A my sa De Bruyne určite nie. No, teda brankár, to je bohovský brankár. Neviem. To takto. To zase nebudú rozumieť, takto, že by som to dal, to isté. Menší rating, takto. No ja jedine takto ľudia. Ešte brankár pro, no, Ederson. Totti Alisson tu není, škoda. Počítame toho Edersona konečne. Normálny hráč, ty vole. 91, 87 je kde? Tu 86. No a keď to tu dorobím, tak prepnem až keď to bude už hotové. Tak ľudia, teraz som to celkom postavil, 91 na 97 chemistry, takže celkom som to aj synchronizoval. Poďme ísť na to, vole. 188-čkový draft. Ten Robertson je fakt vynikajúci. On je hlavne strašne rýchly. Ja hrám teraz tieto turnaje, lebo chcem, aby som dal proste ďalšiu lígu, lebo za tú lígu dostanem teraz 600 alebo 700 tisíc. Ja som si to vymazal, ale dal by som aj... škoda. Ja som si to vymazal, ale mal som ligu už 4, teraz ho nejakú 3-2. Neviem. Fakt neviem. No, počkaj, Ronaldo. Gulies. Golíko. Krása, poď. Ronaldo, ďalšia šanca a je to gol, že? Není, lebo to... Ty vole, mu to zošotoval. Tú strelu mu zblokovali, shit. A na to Freddy sa na mieste chuje, to potom kúknem až po tomto videjku. Bamba. No, Mane sa musí vystrieľať. Cheat. Nie tento, že by tam išiel. Na ma nič nenapadá. No, Robertson, Ronaldo. Ronaldo by zas... Ronaldo dal niečo, ale chod preč. Tým, maj sa s tým, vole. Bamba, zase bamba. Bamba mi dáva gol, zase Persona. Šicu Maro Bamba. Oh, dobre. Prečo mi oni teda šance dáme, jak to? Balanset. Škoda, že nedal. Teď sa je na tisíc. Jaké odmen. Oh, standard pack. Yes, ľudia, ideme na to. Ideme na pack. Ono dáme ešte nejaký zápas, dva. Máme novú ligu, vole. Jaký pack, jaký? Insen, Artur, Casimiro, Müller, Firmino. Mám asi zabrať na to Insena zatiaľ. No, Insena berem.
Berem i syna. To si otvoríme. A vám ukážem aj moje karty, aké mám. Kajte na to, ty vole, proste... Mardon, Neymar, Baggio, Oblak, Tresenio, Van Dijk, Salah, Modrić, Delšik, Flores, Aguero, Sergio, Busquets, Lewandowski, Griezmann, De Gea, Kanté, Lenker, Scholes. Dobre, to nebude všetko, lebo máte asi všimne z tých mien. Prvý som mi krásne vyhrali. Ideme ďalšiu. Messi, Sterling. Ideme toto, jak na to bude linkové, vole. No, dobre, mňa stále vyšší rating, že? Si dáme asi... Salaha. Toto vychádza. LV Girlish, jak sa volá, vole. Nič. Nič dobrýho. Vole sračky mi sa rozpadajú. No, De Bruyne. Neymar, to bude ťažká. Toto dáme, vole. Van Dijk. Na šance to není. Nie, Alexander Arnold, že nám môže padnúť, ale pochybujem. Robertson, nie, super, tiež dobré. Ty vole, takéto slabé cebečko. No, ľudia, tento tým vyzerá, že dobre im poskladáme. Otamendi je tu. No toho Otamendi ho berieme, dáme ho sem. Dobre, Alexander Arnold, ktorý je to sračka, ale čo už no. CM-ko, prosím, dobre, CM-ko, CM-ko. Aj, božlínko, jednolínko je. Jo. Teda dobrý brankár, dobrý sračko je brankár. Dobre, či som, a teraz brankára, poď, De Gea. Ej, ja som to zabrame celého De Geu. Toto čo je zase, jo, M-ko toho, keď som bol sem došlo, to je asi nič, to není asi dobré, čo. No, to tam necháme, dokedy nebude normálny. Aubameyang. Aubameyang. Sonko. Nebudem ide asi na čo. Super. Ja by mi dal aspoň o jedno chemistry vyše. To už mám stovku, ale vieš, akože na rating by sa to celkom hodilo. RM. RBčko, ale potrebujem LBčko. Aliso... Kamu, a ešte De Jong. Dereme Aliso na to tyho. Van Dijk on tyko, ktorý ma nelinkuje. Yes. Aliso nám padol. Ja sa to urobím a potom vás sem prepnem. Tak dobre ľudia, prosím máme 188, horšie, no taký istý, jak sme mali aj vtedy. Bo by som rád, keby sme dali na tomto videjku tú lígu, ale ideme proti Liverpoolu, tak toto je konečný zápas. Shit, toto nemáme šancu, Salah gol. Ozíšek, ale to je u nich. Save, yes, save. Milujem ťa, Alisson. No, ale je fakt, ale ten Liverpool je takým ťažký poraz, z neho máme bedl. Nie to, shooting miss, on to myslel. Moji nebudú mať ani jednu šancu, ľudia, ja sa stavím, že moji ani jednu šancu nebudú mať. Ani jednu. Fabinho, čo je tá? Gomez, zmena Salah, teda hne na gol. To je dobré. Vyzerá sa, že Alisson je fakt dobrý. Hej, ale na gol. Som dal gol, ľudia. Som dal gol proti Liverpoolu. On má všetko vyhraté. Keby sa mu porazil, tak to je dobré. Jaký Walker dosral. Musím ťa vymeniť, ale za koho? Nie, za tohto nebude pasovať. Dá sa z neho gol, ľudia. No, aha, zblokoval tú strelu. Fabinho Lover teraz zabil. Rozdychávaj. Ja som hral proti Liverpool. Ty, koky. Ja nič moc, lebo aj tak mám zvrtia. A tak sú prvný ani. Musím si aj na peky. Nová liga. Kde je nová liga? Why? Haló, kde je nová liga? To čo je za sračku? Mám novú ligu už. What? No, aspoň keby na niečo padlo, nejaký super. Nie super, že ale tá animácia. Aspoň čaká, že nič. Mal som ich naše trénovanie, som debil. A ja som všetky pootváral. Tak ja tu otvorím
Čo je tento pek? Osmnáška, nič. O, dobre, nekúkam sa. Dnes sa nekúkam, fakt som otočil mobil. 5, 4, 3, 2, 1. Handovič. Handovič, dáme si ho today, ten pek. Poď, nič, ešte jedno si otvoríme. Poď, dobro, niečo, nič. Marcelo. Koľko máme tu v týchto hodinách? 157 DHL. No a keď ľudia, toto je bolo dneska všetko. Ešte jedno bolo dneska videjko. A čau.